No tak, rozumiem, jak to triodzik sztumnął, normalne, že rozumiem, jak to však. Nezačal som tebe napísať, ale nezačal som tebe napísať. Prikladaj! Čo to fotíš? Prikladaj, ja to kamerujem. Dám sa o to, že sadnite a pomôž to polienku, lebo ty nevieš. Nie je cukrové. Nie, to žíva robiče. Ty kurva, že ktorý prepávaš, ale tebe nezíma. Tak oni domorodé nejaký, Jaký kšovák. Bože. Ježiš, Zeno, chlapče, ty nejsi normálny. Čo robíš? Zeno, zatancuj. Zeno, zatancuj. Ja som tu roztýkol, som si naplnil. Čo robí, ja? A kde? Ty koko. Zeno, pijem karpatské. Kurva, že teraz dojdeš do piťa, sa tam mal smáčku. Tak ale keď díko dole. Keď prídeš viacko nechcel zeleného príkrží, víš, no. 2-0. Dori, podnársky čer. To je dobrá, Ťapku dal kolo. Z rohu, vieš, hlavičku, takú hlavičku, no. Čo robí, ja? Zeno, ide sa kopnúť. Čo to fotíš do piče? Ja to... Toto je jedno na YouTube. Ty kurva! Už vám posielam link na Facebook, ktorý budem podať na nás link. Dobre. Čo tam hľadáš, majovky? Ten na Ulrika bolo jako. Tam bol konečne. Vidíte, tam bolo okolo viac, tak vidíš? To už bolo povedať, to Ulrika to už ani neobracali z ľudí. Plačem. Mobil tam si do piče. Bude video roka. Zeno, nesol ten kvetináč. Nehovorím, že zo... Ty kokos, ja neviem, koľko už nahrávam? 2 minúty? Jaro, či po ten robil, si mu do piče. Čo sa beríš? Či mu ten robil, Timu. Jedného do tej pekle, že nepáde, že to hovorí. Počkaj, ideš. Chytol. Lula muž. Vidíme to, v tej smienku vidíte. Rozumíš to, Pičo, mám ako kabinet. Moja toto video mi pošleš, chlapče. Bo na to ideme na Facebook, ty kokos. Už ho ide házať, to je to Polenko. To je koncert, no? Možná druhá boriče, ideš vetrše díru. Hávedí mater. Hávedí mater? Ty šeli v jednu zuba? To je napríklad tak ono osobovú trubku lešenársku do piče. Máš tam dobrú. Dostala infekciu, keď... Jak sa tam trápiš? To pokem, je po Gypsovi. Gypso? Tak tam ešte jeden som tam vinil.
On by dal ešte jednu tú videu, hej? Iný Karpatské vyžadé. Čo som sa zapýtal, či mi to ste ešte spokojne. Vem, že som spadný. Máš tam už jedno. Zdeno, poď to vypiť. Vypiť to rád. Rád to vypiť. No Zdeno, vypij to, nech to ukončím. To niekto odchádzal, no. Niekto odchádzal. No vypij to, to ešte musí byť na závere. No, už ho vypij. Zdeno, už to vypij, konečne. Na, jedni si, Zdenko, jedni si. Ja mu to vypijem, keď to nevypije. Ja to vypijem, A ja to vypijem tež. tak to vypij. No, Zdenko. Pánem, si piješ tu pičo. Pomáš kopovu. Ne, ako. To nepotrebuje brzo, dneska brzo Zdenko, nepotrebuje. vypij to však nakoniec. Ne? Čo sme tam volali, povedal si za chvíľu. Vypij to teraz, to vypij. Počkaj, Zás sa postavil, ne? Už mi... Počkaj, vylej, počkaj. Nevadí! No Zdeno, už si jebneš? Prečo? No áno, to si. Neprikladaj radšej. Však je zima. To je teplé, hovor.